OK. Klávesák. A teraz... Nebol súčasťou nejakej inej skupiny, ktorej nosieval COP. Myslíš Gapu? Myslel si... Vaša Patejdla. Vaša Patejdla. Vaša tu už bol, mám pocit. Klávesi, hej. Klávesi, ja som stále pri dýchoch. Klávesi, ach ste klávesi. Stále pri dýchoch ešte. Kto ide ešte? Klávesi. Ja? Mali sme tu čest spolu niekedy spolupracovať? Áno, áno. Hrali sme spolu? Nehral. Nie. Účinkuje sám? Áno, väčšinou. Hrá sám, tak? Je to klávesák. A nejaké solové projekty, tak? Jožo Holý? Nie. Či aj učí na hudobné, na základnej umeleckej škole? Učí náš vzácny host aj na základnej umeleckej škole? Nie. Nie. Takže ideme ďalší klávesák. Máme v 8. Nie, hrá sám. Opýtaj sa, či nie je náhodou z východu. Koho máš na mysli? Niekoho z východu. Kto tam je už len? Ja, už len... Čakujem, ty? Niekto, a? Kto asi... Ja a potom už nikto. Ty, ja a môj brat. Sám. Či produkuje aj hudbu do televíznych relácií? Myslíš, že by to mohol byť Maroš? Marian Čurko? Napríklad, to by bolo byť, on je z východu. Skús. On je. No, možno z Kisaku, alebo z niekde tam. Zlodina z niekde, malý Londýn, veľký Londýn. Tam niekde. Kde vystupujú všetci umelci z východu? Ale má v rovnaký deň meniny ako jeden z dnešných hádačov? Áno. Dokonca aj iniciály? Áno, dokonca aj iniciálky má rovnaké. Dokonca neverím. Aj to. Rád si oblieka srandovné pre vleky rôzne. Najviac mu pasuje čmelák. Máme ho. A je autorom asi miliardy rôznych zvučiek. Presne tak. Spýtaj sa, či sme pracovali spolu v projekte Veľký balík. A pracoval s Marcelom v Veľkom balíku a s nami kade tade. A máme ho radi, je to fakt výborný muzikant. Marian Čurko. Presne tak. Už som vás skrúbil, je to Marian Čurko. Výborný muzikant. Ale poopravím, Marian, z Košici, nie? Tá pôvodom som z Košica, nie? Narodil si sa v Košiciach? Tá, narodil som sa v Košiciach. Dobre, ale kde si vyrastal? Kde si trávil detstvo? Vyrastal som v Košicoch a tak, a potom som sadol na vlak, ešte som dal do Bratislavy a polovica iných vyhoňarov. Hej. A odtedy som tu... Tá, si sa naučil pekne s prízvukom bratislavským vyprávať. Tá už po 20 rokoch, hej. Tá už 20 rokoch, hej. Čo robíš najradšej, keď komponuješ hudbu? Do čoho je to? Sú to skôr reklamy, zvúčky televízne? Ale odhliadnúť zo toho, že kto ti lepšie zarobí. Zaplatí. Dnes je svetový deň. Svetový deň krásny. Ale takých nádherných, naozaj veľmi milých. Až sa na tom začínam robiť. Ľudských, ľudských. Tak to ja vám poviem. Ja celý život vlastne trpím tým, že musím robiť tieto hudby, pretože ja by som strašne rád robil hudbu do naozajstného televízneho filmu. Však rob! A? Ukáž mi ten film. Toto. Kde je? Vidíš, toto. Bol tu, bol tu. Toto. Film si nevidel, Jakubca si zbadal. Takže, presne. Takže väčšinou teda sú to tie veci, ktoré ťa celkom dobre živia. Hej? Prečo sa stále rozprávame o peniazoch? Hej? Peniaze nie sú všetky. Stále, dobre, stále je tu platina. Máme sa o láske k tej hudbe. Je to komplikované vymyslieť zvučku do rádia, alebo aké kritériá sú na to? Dnes už je taká automatizovaná doba, že dneska sa dá spraviť zvučka do rádia jedným prstom. Čím krátšie, tým lepšie. Ja neviem, aké sú kritérie na to. Absolútne neviem. Ja už som z toho vypadol, ja už to ani nerobím vlastne. Aha. Ja už len sedím doma a... A čo? A chcem čo? Byť spisovateľ. Písal som poviedky a teraz som začal písať bečkové sci-fi. Čo to znamená? Bečkové sci-fi je, že ten román sa bude odohrávať na Slovensku 200 rokov. Aha. A je o tom, že Bratislava je tu... Košice sú tu a tie dve mesta vedú proti sebe vojnu a medzi nimi je strašne obrovské smetisko. Celé Slovensko je len smetisko. Kde sa tak dejovo nachádzaš teraz? Už som na smetisku a teraz sú niekde pri Nitre, ale oni nevedia, že Nitra je podzemné mesto pod tým smetiskom. Dúfam, ale... že vyhrá Lučenec nakoniec. Ale Lučenec, a to si mi dal teraz krobáka do hlavy, že Lučenecká armáda, vidíš? Poprosím si tantie ale keď potom. Toto raz natočia ak film, Marian, urob tomu hudbu. Konečne. Musíš tomu urobiť muziku. Ja sa to budem, to vidíš. To vidíš, ty si sám musíš presne urobiť preto, aby sa niečo dialo. Áno. A kedy zhruba by sme to vedeli čítať? Okolo 8. večer. Už len pár posledných viet. No ale akože, tak sa vrátim tej hudbe. Ja, moje zamestnanie je, že predstieram, že viem hrať na klavíri. Ale to nie je pravda. Ty vieš, že ja hrať dobre. To robím aj ja, ale mne...
To nikto neverí. Áno. Ani neplatí. V televízii to funguje takto, tá hudba. Že napríklad nejaký komik povie niečo smiešné. Čo povie niečo smiešné? Nie, ja som nikdy nič smiešné nevedel. No, a všetci sa smejú, hej? Tak ten hudobník musí tomu pomôcť. Alebo... Hej. Alebo keď pani sedí na gauči a proste rozpráva, že chorá som, smutná som, nohu nemám, exekútor prišiel, tak smutný klavír ide. Dobre, a nemáš ku to rozveseliť, že je to príliš smutné, dáme tak... Môžeš to aj to urobiť, že pani takto plače, na sedí, nemám nohu a ty... Takýto hudobník ako ja vlastne diktuje tú atmosféru. Najdôležitejšie je ten nápad. U mňa je to tak, že si sadnem a hrám a zvyčajne tá prvá vec, ktorá ma napadne, teda ten prvý pocit k tomu, čo vidím, k tej starej pani, čo tam sedí, tak to sedí k tomu. Ono by to mohlo byť aj hudobný rozprávač v podstate. Ľudia majú v hlavách rôzne stereotypy z filmov, napríklad Fantomas, Vinnetu, neviem čo. A teraz sa deje vlastne úplne jednoduchá vec, že on povie, že Fantomas, alebo povie Angelika Markiza Anielovo, neviem čo. A v tom som cvičená opica, že viem toho rýchlo vydolovať z hlavy a zahradu Angeliku Markizu Anielovo. Máte veľa spoločného s Marianom, lebo tiež... Živíme sa tým, no. Živíme sa tým, sme pre prostitútky, no. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Ahoj, nikdy som aj, si nemyslel, to... že takýmto slovom budeme končiť. Som nevedel, že hádame aj profesiu. Vieš, ako sa stretnú dve dámy tejto profesie a jedna hovorí druhej? Ježiš. Nie, dobre, tak nie. Môžiš. Marcel. Stretnú sa dve dámy tejto profesie a jedna hovorí druhej, že... Čo by si chcela od Ježiška? Ono čak, ako od každého 100 eur. Nie, toto nedaj, nedaj lepšie to, fakt. Lepšie by bolo od Mikuláša. Od Mikuláša by bolo lepšie. Tak daj to ešte, od Mikuláša je pokoj. Nie. A ja si myslím, že v najlepšom treba skončiť a toto je presne ten čas. Tlieskate Marianovi Čurkovi. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že si prišiel. Ďakujeme veľmi pekne, že ste boli pri obrazovkách. Tešilo nás, poctilo nás a uvidíme sa opäť o týždeň. Všetko dobré, pekný večer. Langoše mám veľmi rád, dávam si ich akorát. Langoš, keď sa vydarí? Keď sa langoš podarí, to je úplne iné ráno. Papule, necítiť ti čpávok, mám ťa rád. A nám necháte jednu podprsenku. Tak když se za mnou zastavíte v obchodě, tak mějte se pěkně. Ďakujeme pěkně. Ďakujeme krásně, Karin. Dovidenia. Dovidenia. V kabinke. Dovidenia.